Témou dnešného stretnutia je dopyt po krboch a kachlových peciach stúpa. A rovnako vlastne ešte je druhá témička, to krby a kachlové pece a ich sporáky a ich kombinovanie s inými zdrojmi tepla. Budeme mať približne 20 minút vlastne takú oficiálnu časť. Po tej oficiálnej časti bude priestor na individuálne rozhovory. V tej súvislosti by som chcel teda predstaviť predstaviteľov cechu kachliarov. Je to Štefan Bobocký ako prezident cechu kachliarov a potom je to Robert Šalovata ako prezident Európskeho cechu kachliarov. Odozdávam priestor pánovi Šalovatovi. Ďakujem krásne, príjemné predpoludnie. Boli sme predstavení, sme obaja zástupcovia cechu kachliarov. Tu máme pána prezidenta, ja som ako poradca cechu kachliarov a zároveň som aj prezidentom Medzinárodného zväzu kachliarov. Čiže je to také nadnárodné združenie remeselníkov tohto remesla kachliar. My sme združení do cechu kachliarov. Toto združenie je to profesijné združenie, ktoré združuje remeselníkov, ktorých spája nádherné remesla, to je kachliarstvo. Čiže staviame krby, kachlové pece, komíny, sporáky a prinášame ako jediní remeselníci, prinášame otvorený oheň priamo do domácnosti. Takže vytvárame také srdce domova a to je aj účel toho cechu kachliarov, udržať si túto tradíciu. A ja sa teraz pozriem na to aj z takého pohľadu medzinárodného, keďže vediem ten medzinárodný zväz, tak kachliarské remeslo, keď sme analyzovali vždy v nejakých krízových situáciách, keď bola nejaká energetická kríza, tak malo veľmi dôležitú úlohu na vyriešenie toho konkrétneho problému. Či to bolo v minulom storočí, alebo dokonca aj v tomto storočí, keď sme mali tú plynovú krízu s nástupom vojny, tak takéto diela ako tu, je to konkrétne krb, ktorý vie krásne naakumulovať to teplo, tak vyriešil situáciu nezávislosti od nejakých externých zdrojov a dopyt po našich spotrebičoch, ako sú krby, kachlové pece, narástolo viac ako 50%. Čiže sme mali problém aj pokryť ten veľký dopyt. Ale medzičasom dobrá správa je, že sme sa prispôsobili už tejto situácii a vieme ten dopyt lepšie vykrývať, takže keď tieto diela budú od nás objednané, tak vieme to už opäť v tých štandardných termínoch dodať. A ten dopyt po kachliarstve pomohlo nám aj tá pandémia, ktorú sme mali, COVID-19. Táto pandémia spôsobila to, že ľudia viac času trávili doma a práve posedenie pri krbe, pri radiátore alebo pri plynovom kotle si človek nevytvorí takú krásnu atmosféru ako pri krbe alebo kachlovej peci, takže to posedenie pri krbe dotvára takú atmosféru domova a toto nám tiež pomohlo, že ten dopyt po našich spotrebičoch výrazne stúpol. Ale tu odovzdám slovo, dejú sa aj situácie, ktoré vytvárajú problémy a preto ešte spomeniem také 3 benefity týchto kúrení krbmi kachlovými pecami. Prvý benefit je to taká energetická nezávislosť, sebestačnosť. Toto za chvíľku kolega nadviaže vlastne o čo ide, že ten krb alebo kachlová pec, ako je to aj tu na obrázku, môže skutočne tvoriť taký hlavný zdroj vykurovania toho priestoru. Tým, že je to krásny estetický doplnok, tak tá kachlová pec a krb vytvárajú takú oázu relaxu, je to vyslovene zdroj ako také domáce wellness. A v neposlednom rade tiež spomenieme aj tento aspekt ekologický, kde kombinácia s inými vhodnými zdrojmi, z obnoviteľných energií, je to optimálna kombinácia, kedy aj tú ekologickosť, tú filozofiu ekológie takisto plne naplňame. Ďakujem za úvod. Dejú sa ale aj veci, kde potrebujeme nejako zareagovať. Tieto Vianoce prežili 10 000 Slovákov bez elektriny. Viete si to predstaviť? Svietite sviečkou, aké romantické, z chladničky veci dáte na okno, však predsa zima je tam dostatočná, deťom namiesto Wi-Fi budete čítať rozprávky, zatiaľ to vyzerá všetko dobre. Ale čo kúrenie? Viete, v podstate bez elektriny vám nefunguje ani kotol, ani tepelné čerpadlo, radiátory sú studené, podlaha takisto. Ešte na druhý... ďakujem. Ešte na druhý deň boli tisíce domácností vlastne bez elektriny a mali teda studenú podlahu, studené radiátory. A to si treba uvedomiť, že polovica Slovákov býva v rodinných domoch.
Takže keď riešite v podstate vykurovanie svojho domu, tak hľadáte taký energetický mix, ktorý by vám zabezpečil nielen komfort, ekonómiu, ekológiu, ale aj bezpečnosť. Slováci objavili ideálnu kombináciu zdrojov tepla pre svoje domovy. Tepelné čerpadlo v podstate doplňajú o krb či kachlovú pec na drevo. Tieto dva zdroje sa vzájomne vhodne doplňajú. Poprosím. Ono je to vlastne tak, že tepelné čerpadlo nám vie krásne od jary do jesene. Nevadí. Tepelné čerpadlo nám vie od jary do jesene krásne a hospodárne vykúriť, aj teplú vodu ohriať, aj dokonca v lete vie chladiť. Avšak čím je vonku chladnejšie, tým máme väčšiu potrebu vykurovať ten priestor. A tým, ako klesá teplota vonku, tak vlastne klesá účinnosť tepelného čerpadla a tým stúpajú náklady na vykurovanie elektrickou energiou. Za chvíľu sa z toho stáva vlastne len taký kotol na elektriku. Čo je dobrá správa, je, že čím je vonku chladnejšie, tým lepšie ťahajú krby komíny a tým viac sa nám pýta samým kúriť, aby sme si vytvorili tú atmosféru. Takže v podstate vlastne, keď si to zoberieme, tak tepelné čerpadlo je komfortné a krby a pece mu dávajú v podstate v tom nevýhodnom režime mu pomáhajú v mrazoch, aby bolo efektívnejšie vykurovanie. Vytvárajú jedinečnú atmosféru domova a v podstate nás robia nezávislým od elektriky. Tieto dva zdroje sa nám tak doplňajú, že keď sa pozriete napríklad, keby takýto krb alebo sporák mali tí ľudia, ktorí boli vlastne bez elektriky, tak si vedia na sporáčiku uvariť chutné jedlo, vedia sa potešiť pohľadom do ohňa a každý si nájde, aj tie deti čítajúce tú rozprávku si nájdu tam na tom ležovisku miesto. Pohľad do ohňa navyše znižuje krvný tlak, tak poďme sa pozrieť na to, že čo vlastne teraz tí ľudia po nás chcú. My vlastne máme v tejto chvíli taký zaujímavý dopyt, že ešte aj ľudia, ktorí majú úplne novostavbu, že čerstvo sa nasťahovali, tak odrazu telefonujú, prosím vás, príďte sa mi pozrieť, kde by som mohol mať ten komín. No, tak už len tu vybúrame niečo, aby som vám postavil komín na krb. Také dodatočné zásahy, tým sa viete vyhnúť, keď od začiatku nad tým premýšľate. Pozrieme sa na najčastejšie realizácie, ktoré sa v podstate teraz robia. Takže tepelné čerpadlo máme, tak to bude vidno? Nebude, nevadí, hejte. Tepelné čerpadlo, ktoré je vonku umiestnené, najčastejšie na Slovensku používané vzduchové, že bere zo vzduchu energiu, nám v podstate za pomoci elektrickej energie odčerpáva časť tepla zvonka a ohrieva nám podlahu. Tým máme zabezpečený komfort, keď sme v práci alebo na dovolenke. Kachľová pec alebo krb nám zabezpečuje tú bezpečnosť plus nezávislosť plus krásnu atmosféru. Na obrázku vľavo vidíme, že je do toho zapojené ešte jeden zdroj a to je slniečko, ktoré v podstate môže buď ohrievať teplú užitkovú vodu, od jary do jesene je jej dostatok a môže tým pomôcť aj podlahovému kúreniu, alebo na pravom obrázku máme, že je využívaná na fotovoltiku, teda vyrábate elektriku. Elektrika v dnešnej domácnosti je veľmi žiaduca. V obidvoch týchto prípadoch sa deje to, že sú tieto prípady také, že je zvlášť kúrenie podlahové a zvlášť naše zariadenie. To znamená, sú to dva nezávislé zdroje, ktoré sú úplne super v tom, že nám poskytujú tú bezpečnosť, nezávislosť. Častejšie sa teraz objavujú iné ešte zostavy a to je tak, že v podstate máte všetky tri systémy, to znamená aj zo slniečka energia, aj z toho vzduchu za pomoci elektriky, aj z toho dreva. Pri spálení sa vlastne zbiehajú do jedného nejakého zásobníka, v tomto prípade akumulačná nádoba. Predstavte si niečo ako domáci boiler, len taký väčší, často až do 1000 litrov, ktorý je v technickej miestnosti. A vlastne keď svieti slniečko, tak nahreje tú teplú vodu a dom si ju zoberie či už v podobe teplej užitkovej vody na sprchovanie, umývanie, alebo vykuruje s tým podlahu. Ak dneska nesvietilo slniečko a domácemu sa chce, keď večer príde z roboty, tak zakúri, vytvorí si atmosféru, časť energie zostáva v tej miestnosti, kde je ten krb alebo pec, poteší sa pohľadom na oheň a zároveň časť energie ide do tejto nádrže, z ktorej si ju opäť ten dom bere. No a v prípade, že ste na dovolenke, v práci, alebo sa vám proste len nechcelo, tak túto prácu vie zastať aj to tepelné čerpadlo, ktoré za pomoci elektrickej energie teda vyhreje ten priestor alebo ohreje tú teplú užitkovú vodu. Keď takýmto spôsobom to skombinujete, tak väčšinou potrebujete nejaké priority, automatické regulácie, ktoré montujeme, potom zohľadňujú to, že v prvom rade je to slnko, lebo to nevieme vypnúť, potom drevo, lebo je hospodárnejšie, ekologickejšie, ekonomickejšie a až nakoniec tá elektrika.
keď tak nejaké príklady z praxe? Aby sme neboli len technicky, tak je tu ukážka takého domu, ako je to prakticky už zrealizované. Čiže tu môžem aj priamo ukázať. Čiže toto je schéma rodinného domu, kde sú sklobené všetky tieto zdroje energie. Prvý, ako bolo spomenuté, sú solárne zariadenia, môžu byť fotovoltaika, to je na výrobu elektriky, alebo fototermika, kde sa vyrába teplá voda. Toto teplo sa potom používa na vyhrievanie stien alebo podláh, čiže veľkoplošné sálavé teplo, čiže aj tu sa snažíme to teplo premeniť do sálavej formy, to je taká príjemná forma, ktorá pripomína slnečné žiarenie. Tepelné čerpadlo je jednotka, ktorá je umiestnená v exteriéri, niekde bokom domu, aby nebránila v tej optike samotného domu a využíva tú energiu zase zo vzduchu. Všetko toto je sklbené do jedného systému, ale vždy v tom dome je aj také jadro toho domu, a to kachlová pec alebo krb, ktorý slúži jednak práve na tie obdobia, keď vypadne elektrina. Vtedy žiadne ani tepelné čerpadlo, fotovoltaika, ale ak nesvieti slnko, tak ani tá nám nevyrába potom elektriku, tak tie vykurovacie zariadenia, plynový kotol, peletový kotol, akékoľvek systémy vždy sú závislé na elektrine. A keď vypadne elektrina, tak práve krb alebo kachlová pec je ten zdroj, že vám dá úplnú nezávislosť. V prípade, že je tam zabudovaný sporák, tak je to totálne nezávislosť, že sa dá aj uvariť na tom. No a okrem tej nezávislosti vytvára aj tú príjemnú atmosféru, že pohľadový oheň v rámci toho obytného priestoru, tým, že oheň sprevádzal človeka od nepamäti, tak dotvára aj takú klímu, že to je jedinečná atmosféra. A tu je zo pár takých diel, ktoré vám chcem ukázať, že krb, kachlová pec, to nie je to, čo možno niektorí máte v predstave, alebo ľudia majú v predstave zo starých chalúb alebo z rozprávok, kde pecival spal na peci, ale môžu to byť aj moderné prvky zakomponované do interiéru. Tu je krb, väčšinou realizujeme tieto krby ako akumulačné, to znamená, keď dohorí, tak celá táto obstavba toho krbu sa ešte zohreje a sála potom príjemné teplo do priestoru, takže toto je moderný krb, alebo iná forma toho moderného krbu, ktorý tiež vie byť prispôsobený tomu interiéru. Alebo sú to kachlové pece spomínané, ktoré doslovne môžu aj vykurovať ten priestor ako plnohodnotné kúrenie, takže to je krásny sálavý zdroj, kde to je taký zaujímavý prvok, že skutočne keď sa zakúri v kachlovej peci, tak tu na lavičke, ak sú tam hostia alebo deti, tak priťahuje to doslovne tých ľudí k tomu príjemnému sálavému teplu. Alebo dokonca my kachliari, tým, že robíme individuálne diela, tak vieme prispôsobiť to dielo doslovne tomu takému originálnemu interiéru, ako je to v tomto prípade v prízrube. Ja do tejto tlačovky trošku vstúpim, mám také nejaké otázočky ešte. Keď cestujem po Slovensku, s nevoľom sledujem odlesnené časti. Vznikajú tieto holuruby kvôli palivovému drevu? Ak dovolíte, na to by som odpovedal ja. Akože žiadny rozumný hospodáriaci lesník by nespílil strom kvôli tomu, aby ho potom napchal do krbu, veď to sa neoplatí. Viete, strom ako taký, ten kmeň je hodnotnejší ako stavebné drevo alebo nábytkové. Takže v podstate, keď si to zoberiete, tak z dreva sa veľká väčšina využije práve takto hodnotne a iba tie odrezky, konáre, kôra, alebo poprípade, keď v píle vlastne vznikajú tie piliny, tak tie potom zlisujú a tie sú potom určené na spálenie ako pelety alebo brikety. Takže toto by nemalo nejakým spôsobom logiku, ale rozumiem vašej otázke. Ono je to vlastne, keď ja môžem, je to v podstate vlastne o tom, že najlepšie, keď niečo nevieme, ako je to o ekológii, tak žijeme v úžasnej krajine v Európskej únii, ktorá v podstate je v tomto lídrom na svete. Takže keď sa spýtame, čo na to Európska únia, tak nedávno revidovala také nariadenie. RED 3 je vlastne smernica o obnoviteľnej energii, ktorú vlastne pripravila pre jednotlivé členské štáty, aby tie jednotlivé krajiny vedeli potom, koho majú podporovať, ktoré zdroje sú obnoviteľné a trvalo udržateľné. Takže opäť sa potvrdilo, že drevo je považované za obnoviteľný zdroj energie. Keď je hospodárené s lesom takým spôsobom trvalo udržateľným, tak v tom prípade je dokonca CO2 neutrálne, že v podstate toľko, koľko príjme, toľko aj odovzdá ten les. A
keď sa na to pozrieme z pohľadu takého, ako by som to nazval, primárnej energie, to je ten úplne vľavo, tak to je vlastne, aby nám uľahčilo, akým spôsobom sa máme rozhodovať medzi jednotlivými zdrojmi energie, tak vlastne je to vyjadrenie, koľko naša spoločnosť vynaloží energie na to, aby som ja doma minul 1 kW, povedzme, energie elektrickej. Tak ak by som chcel 1 kW elektrickej energie doma spáliť, tak musíme vyrobiť my ako spoločnosť nielen ten 1 kW elektrickej energie, musíme postaviť tú elektráreň, to je nejaká energia, musíme postaviť tú distribučnú sieť, musíme znášať všetky tie straty pri distribúcii a to všetko vyjadrené, vyčíslené spočítali na 2,2 kW. Takže aby som ja doma použil 1 kW, musia vyprodukovať 2. Pri plyne je to 1,1, no a pri dreve 0,1. 0,1 znamená, že v podstate je treba, áno, ten stromček zasadiť, treba sa o to trošku starať, treba to potom vypíliť, vyťažiť, doviesť, naštiepať a tak ďalej. Je to 0,1, to znamená, že v podstate drevo je 22 krát ekologickejšie ako elektrina alebo 11 krát ekologickejšie ako plyn. A ako je to teda ale u nás s tou trvalou udržateľnosťou, tak tu som si dovolil vytiahnuť jeden taký graf, keď sa pozriete na tú úplne hornú časť, že lesy 1920 až 2021, tak tam je vlastne vyjadrené to, akú plochu Slovenskej republike pokrývali lesy. Tak pred 100 rokmi to bola tretina a teraz je to vyše 40%. Viac ako 22% nárast plochy, ktorú pokrývajú lesy. To znamená, že lesov máme stále viac a viac. Naši rodičia, naši dedovia ani pradedovia nevideli tak zalesnené Slovensko ako my. Poprosím, ako je to so zásobou dreva. Tá ide ruka v ruke s tým zalesnením, to znamená, že toto je graf za 30 rokov posledných a tam vlastne hovorí, že od roku 1991 do roku 2021 narastla zásoba dreva v našich lesoch zo 183 miliónov kubíkov na 250 miliónov kubíkov. Čo to znamená? To znamená, že hospodárime zodpovedne a v podstate s takým prebytkom, že môžeme to, čo nám dorastá, odoberať a nemusíte sa báť, ak sa rozhodujete, že či idete investovať do krbu alebo pece, čo je investícia na desiatky rokov, že či budete mať dostatok paliva. Áno, bude ho určite dosť, ako to je isté. Neviem, či to bolo zodpovedané. Jasné, môžeme ešte druhú otázočku? Nech sa páči. Ak chápem správne, do novostavby patria teda kachliarské dielo, tam určite patrí. Ako je to z pohľadu ekonomiky? Oplatí sa to? Ekonomika, aby som aj takúto tému alebo otázku vedel zodpovedať, tak sme dali urobiť štúdiu s Technickou univerzitou vo Zvolene. Ako je to, keď rodinný dom budeme vykurovať rôznymi typmi spotrebičov? Tak mám tu aj dve také porovnanie, jedno od nás a jedno potom máme aj z Rakúska. Čiže tu je porovnanie, je to vzorový rodinný dom, štvorčlenná rodina, aké náklady za celý rok prevádzky na vykúrenie a zohriatie teplej užitkovej vody je potrebné pre rôzne typy tých zdrojových energií. Čiže je tam elektrina, plyn, tie sú vypichnuté také, elektrina je tu červenou farbou, plyn žltou farbou. Potom sú tam rôzne, ešte ak sa používajú kotle na hnedé uhlie alebo uhlie. A vpravo sú kotle na drevo a úplne vpravo je kachlová pec alebo krb, ktorá podľa súčasných pravidiel funguje s veľmi vysokou účinnosťou. Tak napriek tomu, že plyn a elektrina sú u nás ešte dotované, tak to drevo je jedno z najekonomickejších riešení, či nie je to len také logické a ako sme aj spomenuli, z pohľadu tej nezávislosti je také bezpečnostné riešenie, ale je to aj ekonomické riešenie, že vykurovanie toho rodinného domu krbom, kachlovou pecou je ekonomické. A tu netreba mať obavy z toho, že budem musieť, že sa stanem otrokom tej kachlovej pece alebo krbu a budem každú hodinu musieť tam dávať dávku dreva. Tie kachlové pece napríklad ja kúrim byt, aj dom kúrim kachlovou pecou a dávame tam tú dávku raz za deň. Čiže to je jedenkrát za deň, jeden taký kyblík dreva a vykúri vám to pri moderných domoch celý deň je taká kachlová pec tepla. Takže toto je taký ekonomický pohľad v rámci Slovenska. Mám aj jednu štúdiu z Rakúska, tým, že som aktívny aj na tom medzinárodnom poli, tak tu vidíme také trhovejšie správanie sa, lebo v Rakúsku tie dotácie plynu a elektriny nie sú, tak tu len poukážem, tak to drevo
je aj v Rakúsku, toto konkrétne, toto je drevo, je najekonomickejšie riešenie. Plyn je výrazne vyššie, to je trojnásobne, a elektrina je dokonca skoro až viac ako 6-násobne vyšší náklad. A je tu uvedené aj tepelné čerpadlo. Tepelné čerpadlo je síce trochu vyššie ako kachlová pec, ale tepelné čerpadlá fungujú výborne, keď sú vonkajšie teploty vyššie nad nulou. Ako náhle klesajú, tak potom tá nákladovosť tepelných čerpadiel rastie skoro na túto úroveň elektriky, priamo elektrických kotlov, tak vtedy je optimálne doplnenie vlastne kachlová pec a tepelné čerpadlá. Toto vnímame ako takú optimálnu kombináciu tých zdrojov, nielen z pohľadu ekológie, ale aj ako otázka bola aj to ekonomické hľadisko. Dobre, neviem, či sme vaše otázky zodpovedali. Dobre. Tak, neviem, môžeme dať priamo ešte otázky ešte. Ak máte teda vy nejaké otázočky? Individuálne. Dobre, tak v takom prípade veľmi pekne ďakujem teda za tú oficiálnu časť, že ste tu boli, že ste prišli a teraz je priestor na individuálne otázočky.